Spider-Man dostane v MCU ďalšiu trilógiu. Chris Hemsworth je v Prahe a druhá séria Euphorie odhaľuje trailer aj dátum vydania. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Je to oficiálne. Tom Holland sa ako Spider-Man nechystá odísť z Marvel Cinematic Universe do sveta štúdia Sony. Uniknuté informácie boli pravdivé a pavúčí muž naozaj dostane v MCU ďalšiu filmovú trilógiu. Wow! Producentka Amy Pascal okrem toho potvrdila aj fakt, že štvrtá časť je už v prípravách. Nová trilógia by sa potenciálne mohla zamerať na Petra Parkera na vysokej škole. Teraz už len dúfať, že nám čo najskôr otvoria kína pre film Spider-Man bez domova. Zachovajte paniku. Austrálska hviezda Chris Hemsworth sa aj s manželkou Elzou Pataky nachádza v Prahe. Neprišli však vyskúšať len trdoníky so zmrzlinou, ako herec ukázal vo videu na svojom Instagrame. Jej, aká je zlatá, mňam, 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 dobrý trdoník, že? Chris prišiel nakrúcať pokračovanie akčného megahitu Extraction 2 pre Netflix. Takmer 4-mesačná produkcia odštartovala včera 29. novembra a potrvá až do 19. marca. Lokálne castingové agentúry hľadajú komparzistov, takže toto je vaša chvíľa. 83-ročný režisér Ridley Scott sa ani zďaleka nechystá na dôchodku. Najnovšie potvrdil vývoj televízneho seriálu zo sveta Blade Runnera. V rozhovore pre britské BBC Radio prezradil, že pôjde o 10-hodinový príbeh, ktorého scenár pilotnej epizódy je už hotový. A už dlhšie vieme, že Ridley Scott rozšíri aj svoj svet Botroca. Pretože v aktívnom vývoji je tiež seriál Alien. Japonský videoherný vizionár Hideo Kojima si ide plniť sny. Jeho štúdio Kojima Productions otvára novú divíziu, ktorá bude namiesto Tokia sídliť v Los Angeles. Zameria sa na výrobu filmov, televíznych seriálov a hudby. Kojima už viackrát povedal, že v budúcnosti chce nakrúcať filmy. Tak čo? Bude to filmová adaptácia Death Stranding alebo jeho vysnívaný horor? Euphoria sa vráca s trailerom a dátumom vydania očakávanej druhej série. Na konci prvej série si postava Zendaya prešla ďalším drogovým relapsom. Preto radi vidíme, že v ukážke na druhú sériu je rúživa a zdravá. Euphoria sa na obrazovky služieb HBO Go a HBO Max vráti už 9. januára 2022. Vychádzať bude na týždennej báze. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Podporiť nás môžete palcom hore na video a odberom na kanál. Tiež sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa budúci týždeň.